Všetci hodujeme. Takže aby som vám to priblížil, Elenka si dala chicken wings. Nie sú spicy? Sú chutné? Ale je spokojná papka. Kamila, naša hostiteľka, si dala nejakú spicy špecialitu. Curry, Homestyle curry. Kamilko, jeho najobľúbenejšie jedlo, hranolky s kečupom. Fish and chips, no. Aha, fish and chips. Aha, chipsy sú tu a fish je tu. OK, delená strava. A ja som si dal číslo 54. 54, verte, neverte, je to lamp, teda jahňacie, s nejakou whisky omáčkou alebo niečím podobným. Chutí to naozaj parádne. Ja vám to takto aj názorne ukážem. Výborné, ale k tomu, pozrite sa, k tomu teda som si dal indické pivo Chakra Chakra King s prívlaskom. King asi bude podľa tejto veľkej fľaše. King size, odhadujem. Pivko je pitné, ale Slováci východňári, som východňár, nič sa nevyrovná nášmu pivu, ale zasa musíme koštovať, čo ponúkajú. Ďakujem veľmi pekne, takže Taničke práve prišlo papanie. Dobrú chuť, Tanička. Tak vám opäť prihlásime s niečím novým a zaujímavým. Čaute.